zároveň je mojou sestrou a s ktorou sme si už kedysi dávno s trpkosťou rozprávali vtip, že čo sa stane, keď si učiteľ zoberie zdravotnú sestru, je vlastne sociálne odkázaná rodina na Slovensku. Bohužiaľ sa to zatiaľ stále potvrdzuje a naplňa napriek tomu, že občas nejaké to drobné navýšenie prichádza, ale všetci vieme, ako to je. Začína mať pocit, že tieto protesty a štrajky už dávno nie sú samotných platoch a peniazoch, ale naozaj je to ukážka toho, že tak ako to máme v tej hymne, že je potrebné sa konečne zobudiť a napriek tým bleskom urobiť niečo, pretože momentálne sa tu rozmáha taká arogancia vládnej moci, že začíname mať obavy o budúcnosť vlastnú a vlastne aj detí, našich, vašich, teda aj tých, ktorých my učíme.